Domáce hádzanárky sa v piatok 17. novembra rozlúčili s domácim publikom. Žiaľ, vytúžené body neprišli ani v zápase s Olomoucom. Úvod zápasu nám úplne nevyšiel a na konci druhej minúty sme prehrávali 0-2. Domáce sa nezlakli a o dve minúty sme zásluhou holej vyrovnali na 3-3. Hosky si postupne vypracovali efektívnejším zakončovaním 6-gólový odstup na 6-12. Opätovne sme sa vrátili do zápasu a 29. minúte Srncová upravovala na 14-17. V posledných sekundách sa zapísala aj Mnichová a uzavrela tak polčas na 15-18. Z verenkyne Richarda Makíša sa až do 40. minúty držali súpera s trojgólovým mankom. Následne prišlo smolných 10 minút a domáce neskorovali a súperky z Olomouca im ušli až na 19-27. V závere hry sa podarilo našim zmierniť prehru na konečných 26-34. Vedeli sme, že Olomouc je ťažký súper, má vynikajúce spojky, kvalitné pravé krídlo. Pripravovali sme sa v tomto smere na nich, no bohužiaľ videli ste, do 40. minúty to podľa mňa bola celku vyrovnaná partia, bohužiaľ potom zas prišla naša klasická hluchá 10-minútovka, ktorej Babi nedokázali úspešne zakončiť, brankárky v tých chvíľach nepodržali a super nám ušiel na tých 7-8 gólov. A klobúk dole pred dievčatami, že ešte v závere skorigovali ten výsledok, že bojovali do konca a myslím si, že tí diváci ich odmenili za tú bojovnosť zaslúženým potleskom. Príchodom bývalej slovenskej reprezentantky by mohli do Bánoviec prísť aj prvé body. Na hosťovanie Klaudia Michnova z Partizánskeho. Myslím si, že keď sa trošku s devčatami zohra, tak ten výkon družstva pôjde určite hore, či v obrannej fáze, alebo v útočnej fáze. A teraz si v prvom rade pár dní oddychneme, zídeme sa až piatok na tréningu, nechám babám, nech si vyvetrajú hlavy a potom sa začneme pripravovať na vlastne jarnú časť, ktorá začína 6. januára. V januári vycestujeme do Prahy a druhý týždeň v roku 2018 privítame pred domácim publikom rovnako ťažké súperky zo Šale.